Takže čaute ľudia, s vami je Peťo a to sa stalo Standoff 2. Konečne Standoff 2. Budeme streľať a streľať. Pozrite, čo mám. Toto sme boli také vojaci, nie také. Ale čo je? Co je toto? No, presne na nieko toto som dostal. Nie, ostaň, nie, vždycky padajú také veci. Ale počkajte, to môže byť nadačka, ne? Poďme toto, kde sa dá ekupírovať. No. Tararararam. Aká moje obľúbené toto je? Poďme do rúk dať. Ty kokino, Robino, je to veľmi pekné. No takže pôjdeme si zahrať. Jasné, že... Takže hrajeme. Keď chcete moju vidieť tvár, musíme mať 10 odbery. Áno, 10 odbery. A tedy urobím YouTube so svojou tvárou. No, takže ideme baviť. Dobre, viete čo? Keď bude 5 odbery radšej. Teraz začínam to robiť. Možno niekedy urobím aj stream. No, ale teraz treba nakopiť odbery. Vtedy som mal veľa odbery, ale ma vymazal YouTube. A takže M16 ma zavila. Takže. Standoff 2 každý baví. 12-ročný, 6-ročný, každý to baví. Lebo to je zabavná hra, ale niekedy sa môžem aj miliť. Ale jeden mnou bavil 6-ročný. Som sa ho vystrašil. Ja sa proste vystrašujem od videa jedného. Keby ste vedeli, bože môj. Pomaly. Ale ako ma tak stíhajú? Daj. Cristiano Ronaldo. Ano. Ta-na-na-na-nam. One, two, one. Prepáčte. Kde bol? Ja viem. Streľať. Som sa podusil slinou. Ohoho, prišiel Mikuláš s puškou. Opa, konečne. Tak úplne dneska šibe. Keď chcete vidieť jedno video, kde som to spieval, kúknite si to na YouTube. No, kde je chlapček? Aha, tu je. Narodený chlapček. On hneď príde tu a ja budem ho čakať. Uapa! Ja ho teraz budem čakať tu. To bude prekvapko. On nevie, kde som. On teraz vedel a on tam streľa a ja tam nie som. A on, čo to je? To bola veľká sranda. Takže má 5, 6 a ja 4 sám. To je profik. Standoff 2 som vám slúbil, chápete? Standoff 2, keď ja slúbim alebo hociakej hry, ja vždycky to spravím, lebo ja slúbim svoj sľub. Vysľúbim, ale čo ja hovorím. Opa, presne som streľal. Bereme nožik. ASMR. Ako ma mohol zastreliť? ASMR nožik. Až ja nerobím ASMR. A to bolo pekne. Ja mám 5, čo? Dobre. Ideme stáďal, kde idú všetci naši hráči, youtuberi.
Niektorí nie sú youtuberi. Ale ja neviem. To kto tu streľa? Som ho videl na mape. Ach, tu je. Tu je. On tu je, nožík. Nožík, nie. On ma dal. Pedro. Čo je také nové? English or Spanish move is... English or Spanish? Turkia. English or Spanish move is gay. I don't know less no pinaho. I don't know presa kase. I don't know less no pinaho. Koniec. Som nemohol dýchať ani zatvoriť oči. Aha. Nastavíme kameru. Kamera je zlá. Bam. Kobra 8. Petarda. Bude videjko aj o petardy, možno. Realite. Bam. Keď vyjde, už je nasmerovaný. Ale oni skakajú, to není možné. Oni keď skočia, takže to je real. Počkajte. Proti nás bojuje jeden chlapček dobrý. Na. Dobrý, veľmi chlapček. A prečo toľko veľa neskapa? A ty čo tu robíš? Jak spadol. To bola veľká sranda. Bám. Do pleca. 1 náboj. 3 výstrel. Čo? Prosím. Poď sem, prosím. Čo ja čakám? Ideme. A som ďaleko. Čo? Ja som ho nevidel, lebo som mal tú kameru. Bereme nožík. Konečne. A ty čo tu robíš? Ja som teba Bravo Stars sme mali veľa. Dali nový update. Smutné. Ale SpongeBob bude veľká pamiatka. Bravo Starse. Možno, ja si tak myslím. No, červený. No, červený, modrý ma zabil. Červený, čo robíš? Na červený už není. Už napadli nás. Mi trocha seka. Lebo som ďaleko, chápete? No, som dome. Ako môžem byť ďaleko? Baju. Čo ja spievam vlastne? I'm sorry, I'm believe. Ja som videl tam červeného, ja tam idem. Ja som videl červeného, ja tam idem, tam je modrý a není červený, no tu je červený a mám desiatku. Mám 2 HP, ma všetky zabijú. Ale to je dobrý song. Proste som iba teraz vymyslel. A nie som nevymýšľal. A sú tu ľudia, ktorí rozprávajú, počkaj, dajme si ten hlas. Jo, kуда to je?
Ale to ide veľmi dlho. Čo sa mi stalo telefonom, tak som to musel vypnúť. Ale teraz dávam riadne svetky. Takže skončilo. Výborné. Prosím to tmavo-modré. Svetlo-modré. Hurá, hurá. Nepotrebujem. Ešte... Kúpme si tento. Bam. Točíme. Nie, nehovor. Nie. Ale počkajte. Uvidíme, či to mám také. Kúkame. Nemám dobre. Aj na to. A to chcem vám dať. Nie. Takže čaute, s vami bol Peťo, dajte prosím vás odber aj like. Čaute.